Čaute, dneska som sa rozhodla zase točiť, keďže vás veľmi bavia videá typu učím jazdiť a v tomto videu sa ešte nikdy neukázal takto celkovo, čo z tréningu týka Gritík a Miška, tak dneska ich dvoch vám takto predstavím, ukážem vám ich spoločnú prácu, sú inak veľmi šikovní a Gritíček už čapká za mnou. Môžeš nás rovno aj pozdraviť. Ahoj. Oficiálne vám predstavím Mišku. A dneska vám ukážem ich spoločný tréning. Ona si to zatiaľ takto očistí a nachystá Gritona. Tak Mimi už si nachystala. Mimi, tešíš sa? A ideme. Tak Mimi, daj si ho pekne von k páske. Tak. A skús, keď budeš dávať tú hole, že nedávaj nohy od neho, vieš, takto, že hore, dole. Ale naozaj, že potlač tam len tú hole, takže tú petu do neho, dobre? Skúsime sa na to dneska tak zasústrediť, inak super. Pety tlač dolu. Tak. A nohy nedávaj dopredu, ale trolilinku pokrč dozadu. To je ono, super. My teraz Gritík vykračame a dáme si kolečko stehenými, mi, dobre? Tak, super. Držte nohy opreté doňho, výborne. A pety trolilinku pretlač dole, tak super. Krásne. Nohy trochu dozadu pokrčené, lebo čím viac sa ti budú ťahať dopredu, tak ťa to bude usádzať v tom sedle. A my potrebujeme mať teraz ten zadok hore. Super. Dozadu nohy. Tak. A vydrž. A tam, kde si začala, pamätáš si kde? Tak tam si môžeš potom aj zase sadnúť. Tak. Ešte zvihni ten zadok poriadne. Tak. Daj Gritíkovi trošku holeň aj v tom stehnom. A zase, dá si tú nožičku od neho a potom k nemu. Skúsaj ju mať stále položenú na ňom, len peta sa tam potlačí. On zase je takto dosť citlivý na to, aby ťa cítil. Viem, že na promkovi si to musela robiť, lebo na ňom si bola malička a on ťa moc necítil, ale skúsime sa to teraz zase trošku odnaučiť. Tak, super. Pochvál ho. Paráda. Dobre, Miši, zase si zmeníme smer. Tak, a nie od seba ruku, ale k sebe. Tak. Viem, že sa ťa to niekedy tak navádza, lebo on je malý, krátky, tak máš pocit, že ho potrebuješ vytiahnuť von, ale stále to platí tak isto, jak na promkovi, že dozadu lakeť. Zase si ho veď von. Tak. Táto strana je u neho trolilinku horšia, ale to iba v tom, že sa tlačí dovnútra. Takže stále maj trolilinku viac tú vonkajšiu oťaž skrátenú. Poďme sa pripraviť na naklúsanie, takže si napravíš ruky, nohy, nohy trošku dozadu a naklúšaš si ľahký klus. A vysadávať až keď bude klúsať. Tak, super. Nájdi si zase rytmus s ním, teda to tempo, pardon. Super, Miši. Tak, a keď budeš cítiť, že veľmi spomaluje, tak znovu dáš holeň. A nie tie holenie od neho a k nemu, ale iba potlačiť tam tie pety. Tak super. Myslí na to, hej, tak v pozadí v hlavke, že nie od neho nohy a k nemu, ale iba tú petu potlačiť. Teraz to bolo lepšie. Super. Nohy trošku pokrč dozadu, inak výborne. Tak, teraz krásne, Miši. Super. Holeň. A zase tá holeň odbehla od koňa.
Tak. Super. Nohy dozadu. Idú ti dopredu. Tak, výborne. Petty trolilinku. Dole inak super. Krásne. A poď pôjdeme aj do tejto strany pracovný klus. Zasadni. Tak a seď. Super. Trošku holeň na ňom stále položenú. A keď budeš cítiť, že veľmi spomaluje alebo zastaví, tak iba poriadne pritlačíš. A skúš mať teraz pevné ruky, aby sa ti tam nehompálali, nehojdali, ale pevne ich drž. A poď holeň. Super. Ešte kúsoček, seď, ruky rovno. A môžeš ísť ľahký klus. Super. Zase sa poprav, myši, nohy dozadu. Super, parádne vám to ide, ale... Keď nejde, tak znovu stiahni. No, už tam bude, hop! Tak, seď, to je to ono. Hop, seď, nevadí. Hop, super! Vysadávaj, naprav si strmeň. To sme sa učili, že aj keď ti vypadne strmeň, vysadávaj bez neho. Tak, a naprav si. Krásne, myši. Super. Dobre, Míška už takto vykluše. Trolinku môžeš povoliť oťaž. Nohy trošku dozadu pokrč. Tak, a daj si ho von, myši. Von. Super. Tak, aj ho pochvál poriadne. A von! Drž si ho vonku. Holeň. Ciky caky tu robíte. Kľudne, keď potrebuješ si trošku skrať iba tú pravú vonkajšiu oťaž, aby si ho tam ťahala trolilinku viac von. Tak. Super. Aký bol gritík, Mimi? Dobrý? Máme šikovnúčky. Dobre. Míška už takto pekne vykrača na voľnej oťaži. Tréning bol super. A na to, že sa gritík ešte učí, tak už ťape úplne, že nádherne. Aj tebe to išlo, Míši, úplne supersky. Jediné čo sme Míške povedali, aby veľa jedla, narastla jej hlava. Lebo sa jej posúva príľba, ale na Míšku proste ešte nevyrobili veľkosť. Takže ak toto pozera nejaký výrobca, tak poprosíme ešte menšie veľkosti príliep.